Ideme na to, alebo čo? Nepočujeme, ideme ďalej, alebo čo? Dal si, hej? Som sa cítil taký, že stresujem, ale ako zvidím to. Trúfam si povedať, že sa nielen ako Slovensko a Čechy, ale celosvetovo sa pravdepodobne rútime do niečoho, čo by sa dalo označiť nejakou neofeudálnou technokraciou. Hlavná myšlienka asi je výzva k politickej imaginácii, ochote zamýšľať sa nad alternatívami k stávajúcemu systému. To vy Češi veľmi radi pýtate, že ako to tu, ako my na Slovensku máme akú frustráciu. Myslím si, že je to trošku overrated, lebo myslím si, že nie ste na tom zase o toľko lepšie tam v tom Česku. Slováci nemajú frustráciu. Vychádzam z hesla asi toho, že nič nie je apolitické, takže všetko je vo svojej podstate politické. Nebudeš kresliť niečo šťastné, keď zaspávaš s tým, že či na teba nebudú padať za pol roka bomby, vieš, alebo či ťa nepošlú na front, no je to také dosť blbé. No nedával som nič také, že politické nikdy, ale je to zaujímavé dávať, že Iva Fica, to je múdre. Podľa mňa, keď človek povie, že robí graffiti alebo skateboarding, tak nedostane sa mu takej dobrej reakcie, ako keď povie, že pracuje v banke alebo že sa teda vo voľnom čase venuje investovaniu do kryptomeny alebo podobne, samozrejme. Tak na to, čo robím ja a ako hudbu robím ja, tak si myslím, že má veľký vplyv a vo veľkej mere. A si myslím, že hudba, ktorá zastáva nejaké politické postoje, je potrebná, a hudba, ktorá šíri nejakú myšlienku dobrú, tak a nielen hudba, ale akékoľvek umenie by existovať malo. Vonku je vojna, kúsok od nás je vojna, kde zomerajú chlapci v mojom veku, trošku ďalej je vojna, kde zomerajú deti vo veku mojich detí. A je to v piči, je to zlé, ale vážne zlé to bude, keď na to všetci zabudneme. Tak som rád, že na to myslíte a možno aj preto to dneska sme. Díky moc.